Takže čaute, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme hru Fortnite takticky. OG mod Season 2. Zajtra má byť Season 2, preto som to začal natáčať teraz. Máme to prakticky teda, Lukáš nemôže, tak tým vám teda natáčam teraz sám. Prakticky by som mohol padnúť, aby som mohol prakticky XD vyhrať, ale tu sú milión dva lutov a to sa vyplatí. Povedal, že to niektorí padajú, ale ja som ten najniž, nič som nepovedal. Dobre, Big Money Gang nezachráni, musím sprintovať tam. Dobre, ber. Prosím, nemám väčšie šťastie a padnem. Je lepšia zbraň ako jemu. Dobre, to bol boťurek, určite. Ja to nepochodujem, ale keby to nebol boťurek, tak by som bol dead. Ináč toto 12 sa tu dvakrát rýchlejšie pohybuje, takže taká zaujímavosť. Kde sa toto vyhrať, tak to poviem. Nič iné ma nenapadá, ale viem, že ideme vyhrať. Že toto je nezaručený výhyn. Chcem sa poďakovať za nové lajčiky. Nie že lajčiky, ale odbery hlavne. Chcem sa poďakovať, že nás takto podporujete. Aj keď tu Lukáš, aj keď sme len začali, a už máme 13 odberov, či ak dobre si myslím. A je sa dá biať ďalej. Ja chcem vyhrať. Mladý motor, musím hrať do 5 výhin konečne. Už to natáčam asi 7 krát. Ľudka stále nemôže. Škoda, no. Dúfam, že ho prekvapím a viem prvý. To psychicky nedávam. Dobre, mám toto SMGčko. To, čo mám práve že veľmi rád. Máme 3 killy, to je snada. Aj keď pre mňa je veľmi ťažko. Natáčam to už jak sme dlho. Mám to zobrať? Neviem, asi to nezoberiem. Mám si to marknuté. Idem si dole. Ináč idem tým smerom. Čo ma tak ďalej zaujíma, že si môžete pozrieť nové videá, určite sa to oplatí. A to sa vyplatí. No a to sú mythiky, Only Mythiky Challenge a druhá challenge, hlavne by sa ma páči, to je Exotic Challenge. Bolo to dosť hardcore a možno aj ďalej. Potom máme Instant Skyline Challenge, čo by som doporučal si pozrieť. No to bohužiaľ sme to tam nezakončili inom, ale to sa nedalo, nie že nedalo, je to ťažké, ale určite v najbližšej dobe už môžete vidieť aj druhú sériu, kde už určite neviem kde, len si tam dovolíme okrem aut používať aj nejaké baseballky a tak. Niečo také podobné, nepamätám, ešte mňa to nezačali natáčať, takže ťažko povedať, ale určite sa to môžete tešiť. Zároveň ešte sa môžete vytešiť, akože na kamo, čo si mám zobrať. No toto nechcete zažiť. Idem si hore. Tu boli ľudia. Ak sa mi dobre zdá.
Jak sa na toto hodí. Sa mi tak páči. Tam sa není. Ináč, majú byť tu na OG Fortnite akože live eventy. OG live eventy, napríklad ako tam bola vtedy tá raketa, už si dobre nepovedať. Ja som vtedy nehral, takže neviem to úplne dobre povedať. Keby to bol Lukáš, tak by sa to hneď lepšie odohrávalo. Informáciami, jasne, ja som vtedy nehrával, takže mám nevýhodu. A to sa takto zakempím, to je dobrý nápad podľa mňa. Chvíľku. No. Ja viem, ale kamera do toho nerozprávaš. Hlavne, možno by to chcelo trošku aj prípravu. Na začiatku možno. Bude písať do mi, dobre? Danko? No? Bude písať. Je hotová. Čo? Je hotová pizza. No, ja sa teším. Vyzerá dobre. Zvoňam. A je keď? Na koľku? Poviem to, že nie. Pauza na vyriešenie základných vecí. Celkom dlho som sa nehýbal. Dalo sa. Počuť to fajty. Kamo, ho tam vidím. Netrafil. Sakra. Stoj. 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 Znamená je zajačík. Pošiel mi zajačík. Škoda. Som vypočul aj ďalších. Idem si dať tento stromček. Pekne máš veci. Stohýmem sa a dobrám si tu toho veľkého Jack. Prebijem si veci. Pomaly asi pôjdem už. Na tú správnu stranu. Som sa zabavil toho skakajlavku.
Fuj. Zadná ma prekvapila, že až tak vpredu. Moc mi nevychádza. Marknem si. Bez to PD. Nie je to také zvlášť. Idem si viacej na tú horu, asi. Pozriem si mapu. Je to blízko tohto mestečka. Pravdu povediac, nevyzerá to najlepšie. Ale aj keď sú špajty, ale dobre. Sú tam fajty. Je tam typek? Tá fontána moc neosmeluje. Keby som mal modrú shotgunu, to by bolo lepšie. Ale aby to neboli hráči, ktorí vám budú chcieť osnajpiť. Prosím. Kamo, tak to som našiel. To by to nevychádza. Idem si ďalej. Je to doslova ďaleko tá zóna do mňa. Ešte natážem trošku cez ten materiál. Idem si rýchlo. Jupi. Ďakujem. Teraz som práve dostal od mamky výbornú pizzu, sa neviem dočkať. Mi to tu vonia. Joj, to vonia. Ďakujem, mami. Zase som dala hodnú pizzu. Čo tu zoberiem? Takže to
Vrátim sa. A som tuto. Jaj, to vonia. To je také uspokojivé. Tu bude. Takento sa tiež asi. Som tu zakampený. No iba traja, takže to je pozitívne. Že ešte mám čak-čak, tak mám výhodu. Tu si určite dám po tomto natáčaní. Ďakujem. Dám si to hneď, ale už mám iba troch, vieš? OK. Ďakujem. Vonia to pekne. Ešte za nám to nejde. Kde pôjde za nám? Už stáva tam o druhý. No tak, jak to povedať?